Áno. Teda predpokladám, že má aj známe piesne. Pán umelec, ktoré poznáme aj z rádia. Áno, jasné. A teda pán spevák je v takej cenovej vekovej, pardon, vekovej vekovej kategórii. Sú aj cenovej, isté. Inak, Zuzi, tento pán spevák je aj v dobrej cenovej. No tak to predpokladám. Svetová skupina.